Už to ide, tak radšej ticho. Už ten vlog ide. Musím schválku natáčať. Iba ten kolobečka stále ide. Tak je to lepšie. Štúrovo napísané. Iba teraz jeden chlapec vystupuje s bicyklom a jeden nastupuje s kolobežkou. Ale je tam ešte vodík nejak ako by sa ten vlak dával do pohybu. Tak počkaj, takto natáčam. Už ide. Už sa to asi rozbieha, čo? Počkaj, ja ho tak to natáčam. Štúrovo napísané. Mama, už ide. Štúrovo napísané. Sme tu do 18:12, ešte ten zlovink natočím potom.